Ideme sa ďalej venovať zápisom tisícok, stoviek a opäť tu mám túto našu tabuľku, ktorou si môžeme pomáhať. No a tentokrát našu úlohu je zistiť, 5 tisíc sa rovná nejaké množstvo stoviek. To je zvláštne zadanie, ale určite ho dokážeme vypočítať. Takže máme nejaké množstvo tisícok, máme ich 5 a máme zistiť, koľko je to stoviek, alebo ako by sme to mohli zapísať pomocou stoviek. Ja si pomôžem tým, že si najprv napíšem um, jednu tisícku. Čiže jedna tisícka, alebo si to zapíšme číslom. Tisíc. A teraz by ma zaujímalo, koľko stoviek je jedna tisícka alebo tisíc. Koľko je toto stoviek? Hm. Ja si môžem pomôcť napríklad tým, že si budem rozpisovať. A skúsim si rozpísať jednotlivé stovky, až kým sa nedostanem k tisícke. Takže mám jednu stovku, druhú stovku a tretiu stovku, to už je 300, 400, 500, a 600, 700, 800 a už budeme končiť, <laughs> 900, a tisíc. No a teraz to poďme z ráta. Dostali sme sa až po tisícku. Takže máme jednu stovku, dve, tri, štyri. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Asi ste to aj očakávali. Takže 1 tisícka alebo tisíc je vlastne 10 stoviek. No a tým sme si mohli pomôcť, totižto teraz keď sa nad tým zamyslíme, tak a našich 5 tisíc je vlastne 5 tisíc, ak by sme si to chceli zapísať číslom. No a čo musíme spraviť, aby sme sa dostali z 1 tisícky alebo z tisíc na 5 tisíc? Musíme to vynásobiť piatimi. No a samozrejme to isté musíme spraviť aj na tejto našej opačnej strane. Ak by sme našich 10 stoviek vynásobili piatimi, tak sa dostaneme na 50 stoviek. No a vďaka tomuto, akoby je to len jeden z možných postupov alebo jeden z možných spôsobov, ako si to môžete predstaviť, ale dopracovali sme sa teda k tomu, že 5000 je vlastne 50 stoviek. Alebo si skúsme pomôcť touto našou tabuľkou. Zapíšme si sem 5000. Budeme mať teda 5000, ok, to je našich 5000. A samozrejme našich 5000 nemá žiadne stovky, nemá žiadne desiatky a žiadne jednotky. Takže máme zapísané naše číslo 5000. Teraz, my sme si to mohli vyjadriť ako 5 tisícok, takto to konec koncov aj máme zapísané. Čiže ja by som sa pozeral len na naše tisícky a mohol by som povedať, že toto číslo môžem zapísať ako 5 tisícok. 5 tisícok. Ale ja by som mohol urobiť aj niečo ďalšie. Ja by som si mohol povedať, že hm, toto číslo sa vlastne dá vyjadriť aj stovkami a je to vlastne 50 stoviek. Pozrite sa, ako sa na to pozrám. Čiže idem 50 stoviek. A ja si to môžem aj zapísať. 50 stoviek. Je to stále to isté číslo, len ho inak vyjadrím. Vyjadrím ho pomocou stoviek. Ja samozrejme môžem pokračovať ďalej a ja môžem si povedať, že by som ho chcel vyjadriť pomocou desiatok. Takže idem až doprava k desiatkam. A opäť, ako sa na to pozrám, je to 500, je to 500 desiatok. 500 Desiatok. No a samozrejme by som mohol pokračovať ešte ďalej a mohol by som povedať teda, že je to 5000 jednotiek. Ale myslím si, že už sme a, teda prišli na to, ako s týmito 5000 môžeme pracovať. Ja mám ešte pripravený druhý príklad, tak sa na neho poďme pozrieť. Tentokrát máme zadaných 30 desiatok a mali by sme zistiť, koľko je to stoviek. 30 desiatok. Hm, zapíšme si to do našej tabulky. A takže máme 30 desiatok, ale teraz pozor. Keby som napísal trojku sem, tak to sú 3 desiatky. Avšak ja mám 30 desiatok. Čiže ja to musím zapísať sem. Mám 30 a keby som to čítal, pozrite sa, začínam od trojky, mám 30 desiatok. 30 desiatok. Takže to číslo je zapísané takto. A ja nesmiem samozrejme zabudnúť, že na mieste mojich jednotiek musí byť ešte 0. Čiže ja mám 30 desiatok, alebo ak by som to čítal pomocou jednotiek, tak mám 300 jednotiek, alebo teda len 300. No a mojou úlohou je zistiť, koľko je toto stoviek. No a keď sa pozrieme do našej, do našej časti, ktorá nám predstavuje stovky, tak nám to stačí prečítať. Sú to vlastne, a použijem inú farbu, sú to vlastne 3 stovky. 3 stovky. No a vidíte, keď už sa raz naučíme pracovať s týmito rádmi číslic alebo sa naučíme pracovať s takouto jednoduchou pomôckou, a, tak určite tieto príklady zvládneme.